Master Balsam som si objednal na základe odporúčania môjho lekára. Mám problémy s chrbticou. Bolesť mi strpčovala môj každodenný život. Nemohol som vykonávať obľúbené aktivity s rodinou a hlavne s mojimi vnúčatami. Preto som bol veľmi rád, keď už pri prvom použití Master Balsamu som pocítil úľavu. Pri pravidelnom používaní bolesti celkom zmizli. Znova sa môžem naplno venovať vnúčatám bez obmedzenia. Je skvelé opäť žiť život bez bolesti. Master Balsam je vyrobený z 12 liečivých bylín, ktoré účinne pomáhajú proti bolestiam kĺbov, chrbta, svalov, reume a ďalších ťažkostiach. Účinné zložky prenikajú hĺbkovo a tak rýchlo znižujú zápal, opuch a podporujú liečbu. Master Balsam používa aj manželka, ju často bolia kolena. Aj ona si ho nevie vynachváliť. Sme obaja veľmi spokojní. Môžeme ho všetkým len odporučiť. Master Balsam si môžete objednať v našom e-shope alebo na telefónnom čísle 0904 408 548. Je skvelé žiť opäť život bez bolesti.